To auto je úplne vybavené. No vidíš, opravili ho. No neopravili, to je tak na súčiastky. Nemôžeme si kúpiť nové auto. Toto nie je nové auto. Ale vyzerá tak. Tak dajte, ja to opravím. Nie! Nový slovenský seriál. To čo je? Akože... Šťastná rybka. V útorok o 20:35 na Jojke.